Z lásky a radosti prinášame cestovateľskú sériu Mama, tata, my! Čo to je za rasu? Jazyček. Majú auta! Aj my sme mali jazyček. Však to má také malé nožky, čo si? Dnes sa vyberieme južným smerom zo stredného Slovenska. Cestou sme si pozreli vodný hrad Fronceku, videli sme hrad Dobrá Niva a došli sme do mesta na rozhraní Krupinskej planiny a Štiavnických vrchov. Ahojte, dnes vás pozdravujeme z Krupiny, z rodiska slávneho básnika Andreja Sládkoviča a ukážeme vám niekoľko zaujímavostí v jej okolí. Po modrej značke sme sa z centra mesta vydali na Vartovku. Ide o strážnu vežu štvorcového pôdorysu, vysokú približne 13 metrov. Jej hlavnou úlohou bolo informovať o blížiacom sa nebezpečenstve. Napríklad o blížiacich sa Turkoch, alebo povstaleckých či cisárskych vojskách. Vartovka je voľne prístupná a slúži ako rozhľadňa na široké okolie Štiavnických vrchov a Krupinskej planiny. Pri rozhľadni je vybudovaný altánok, ohnisko a aj posedenie. Príjemná prechádzka k nej nám trvala približne hodinu. Našou ďalšou zastávkou výletu bol Štrampľoch, turecké studne. Sú to vlastne skalné úkryty vytesané v lome. Pravdepodobne ide o turecké skrýše zo 16. a 17. storočia. Od studní sme sa prašnou poľnou cestou presunuli ku Krupinskej priehrade. Bebrava bola vybudovaná v roku 1993. Skvelé miesto na rodinný piknik. Priehrada slúži najmä na chov rýb, ale aj na rekreačné účely. Je vyhľadávaným miestom prechádzok a oddychu. Aj región Hon ponúka množstvo typov na pekné výlety. Nám sa v okolí Krupiny veľmi páčilo a určite sa sem ešte niekedy vrátime.